V srdci Providence, Rhode Island, historická budova našla druhý život nečakaným spôsobom. Arcade, najstaršie vnútorné nákupné centrum v Spojených štátoch, kedysi stálo ako centrálny bod v rušnom centre mesta. Časom, ako mnoho iných nákupných centier po celej krajine, čelilo poklesu a nakoniec sa stalo úplne opusteným. Namiesto toho, aby tento architektonický klenot padol do zubu času, vývojári videli príležitosť premeniť prázdny priestor na niečo nové. Dnes sa na horných poschodiach nachádza 48 mikroloftov, zatiaľ čo prízemie naďalej slúži ako domov pre obchody a reštaurácie. Jednou z nových obyvateľiek tohto prepracovaného priestoru je Amy Hennion, ktorá v budove býva viac ako 2,5 roka. Jej byt má približne 250 štvorcových stôp, čo odráža rastúci trend v mestskom bývaní – mikrobývanie. Hoci myšlienka bývať v bývalom obchodnom priestore sa môže zdať neobvyklá, ponúka jedinečný zážitok. Hennionová oceňuje, že je súčasťou historickej pamiatky, vedomá si toho, že každý z kompaktných bytov bol kedysi obchodom. Napriek tomu, že to má svoje čaro, existujú určité výzvy. Napríklad, vzhľadom na stavebné predpisy nie sú povolené spotrebiče s otvoreným plameňom, čo znamená, že tradičné kachle alebo sporáky chýbajú vo všetkých jednotkách. Bývanie v prestavanom nákupnom centre prináša aj ďalšie zvláštnosti. Arcade bol pôvodne navrhnutý na obsluhu maloobchodných zákazníkov, čo znamená, že niektoré byty majú priamo pred sebou chodníky, podobne ako obchody. Ochrana súkromia však nie je pre obyvateľov veľkým problémom, pretože všetky jednotky sú vybavené žalúziami. Kompromisy sa zdajú byť drobné, keď zvážime pohodlie mať obchody a reštaurácie len pár krokov od domu. Pre niektorých je schopnosť získať jedlo, dať si ostriať vlasy alebo si prezrieť knihkupectvo bez toho, aby museli výjsť von, významným benefitom, najmä v nepredvídateľnom počasí Nové Anglicko. V búrlivých dňoch môžu obyvatelia využiť zariadenia bez toho, aby museli ísť von do nepriaznivého počasia. Tento koncept transformácie bojujúcich nákupných centier na obytné priestory je súčasťou širšieho trendu. Po celých Spojených štátoch zostáva neobsadených približne 34 miliónov štvorcových stôp nákupného priestoru. Takmer 70% Američanov žije do hodiny od nákupného centra, ktoré buď bojuje s vysokou miere opustenia, zažíva nízky pohyb zákazníkov alebo bolo úplne opustené. Súčasne krajina čelí vážnemu nedostatku bývania s deficitom približne 4 milióny 500 000 domov. Dopyt po cenovo dostupných bývacích priestoroch rastie a málo využívané nákupné centrá predstavujú potenciálne riešenie. K začiatku roka 2022 oznámilo najmenej 192 nákupných centier v krajine plány na začlenenie obytných jednotiek. Celkový počet regionálnych a superregionálnych nákupných centier sa už znížil približne o 8,5% v porovnaní s polovicou predchádzajúceho desaťročia. Tento posun vyvoláva dôležitú otázku. Môže bývanie vdychovať nový život týmto kedysi prosperujúcim maloobchodným centram? Pre obyvateľov Arcade sa odpoveď zdá byť jednoznačne áno. Budova podporuje jedinečný pocit komunity, ktorý je iný než v typických bytových komplexoch. Mnohí nájomníci si vytvárajú vzťahy s podnikateľmi nižšie, častokrát navštevujú ich obchody a reštaurácie. Tento zabudovaný okruh zákazníkov prospieva miestnym podnikom, čo zabezpečuje stabilný pohyb zákazníkov spôsobom, ktorý moderné online nakupovanie nedokáže napodobniť. Scott Sheehan, realitný investor, ktorý vlastní byt v Arcade, dokonca ponúkol svoju jednotku na Airbnb, prilákajúc krátkodobých návštevníkov, ktorí sa chcú dozvedieť, aké je to bývať v nákupnom centre. Tento spôsob prináša oživenie, ale aj malé nepríjemnosti, ako napríklad občasného návštevníka, ktorý sa omylom pokúsi vstúpiť do nesprávneho bytu, keďže si myslí, že ide o krátkodobý prenájom. Okrem poskytovania bývania má prestavba nákupných centier na zmiešané využitie širšie ekonomické dôsledky. Nákupné centrá sú viac než len miesta na nakupovanie, slúžia ako hospodárske motory, vytvárajú pracovné miesta a daňové príjmy. V roku 2000 prispeli nákupné centrá po celej krajine odhadovanou sumou $400 miliárd na daňových príjmoch. Keď tieto priestory zavrú, následky sú výrazné, miestne podniky zápasia, pracovné miesta zmiznú a prázdne budovy sa stanú rušivými prvkami v ich komunitách. Aby sa zabránilo tomuto poklesu, vývojári prehodnocujú opustené obchodné priestory. Približne 54% repurpovaných nákupných centier sa teraz využíva na kombináciu bývania a kancelárskych priestorov.
Historicky veľké obchodné domy ako Macy's a J.C. Penney tvorili základ týchto nákupných centier, priťahovali davy a slúžili ako obchodné megacentrá. Avšak krajina sa dramaticky zmenila. Macy's oznámilo plány na uzavretie 150 svojich pobočiek do roku 2027, zatiaľ čo J.C. Penney, ktoré už uzavrelo stovky obchodov po vyhlásení bankrotu, plánuje uzavrieť ďalšie 4 pobočky v nadchádzajúcich rokoch napriek miliardovej investícii zameranej na revitalizáciu. Transformácia nákupných centier na obytné priestory nie je vždy jednoduchý proces. Zákony o územnom plánovaní môžu predstavovať významné výzvy, pretože väčšina nákupných centier bola pôvodne určená na komerčné alebo zmiešané účely, nie na viacgeneračné bývanie. Vývojári často musia prechádzať zložitými schvaľovacími procesmi predtým, ako postúpia vpred. Okrem toho nie je vždy ekonomicky výhodné prerábať tieto priestory. Zatiaľ čo niektoré oblasti nákupných centier, najmä vonkajšie obchodné priestory, sú vhodné na konverziu, mnoho vnútorných sekcií postráda okná, čo ich robí menej vhodnými na bývanie. Náklady na renováciu sa tiež veľmi líšia, pohybujú sa od odhadovaných $200 za štvorcový meter na nižšom konci až po $800 alebo viac za štvorcový meter pri zložitejších projektoch. Napriek týmto prekážkam sa koncepcia bývania v nákupných centrách získava na popularite. Niektorí vývojári nielenže repurpujú opustené budovy, ale aj integrujú obytné projekty spolu s ešte funkčnými nákupnými centrami. Flatiron Crossing v Bloomfielde, Colorado, napríklad nové bývanie bolo integrované do existujúcej krajiny nákupného centra, spojené zelenými plochami a pešími chodníkmi. Tieto projekty majú za cieľ vytvoriť veľmi žiaduce a na vybavenie bohaté prostredie na bývanie, ktoré spája obchod, stravovanie a zábavu s bývaním. Myšlienka je jednoduchá, transformovaním nákupných centier na miesta, kde môžu ľudia žiť, pracovať a socializovať sa, tieto kedysi umierajúce priestory získavajú nový účel. Obyvatelia prinášajú stabilný pohyb ľudí do miestnych podnikov, podporujúc reštaurácie, fitness centrá a zábavné zariadenia. Na oplátku benefitujú z pohodlia mať všetko, čo potrebujú, iba pár krokov od svojich dverí. Pre mnohých je príťažlivosť bývania v mikrolofte v historickom nákupnom centre v rovnováhe medzi dostupnosťou a životným štýlom. Zatiaľ čo niektorí môžu pochybovať, prečo by niekto chcel žiť v tak malom priestore, zástancovia tvrdia, že skutočná hodnota spočíva v okolí. Namiesto toho, aby boli obmedzení na malý byt, vidia celé centrum mesta ako rozšírený obytný priestor, čo podporuje väčšie zapojenie do komunity. Keďže čoraz viac nákupných centier skúma možnosť pridania bývania, tento trend naznačuje širší posun v mestskom rozvoji. Tradičné nákupné centrum, ktoré bolo kedysi považované za na ústupe, možno nakoniec nezmizne. Namiesto toho sa vyvíja. S kreativitou a investíciami majú tieto priestory potenciál opäť sa stať prosperujúcimi centrami aktivít, tentoraz nie len pre nakupovanie, ale aj pre bývanie, prácu a socializovanie. Zatiaľ na miestach ako The Arcade, nákupné centrum už nie je len reliktom minulosti maloobchodu. Je to vízia budúcnosti.